22. júl 2023, Kotár obce Sucháň, v blízkosti Horných Plachtinec a tu je trubiaci kameň. Je tu keška, je tu taká pamiatka z čias Turkov, ale vraj si ľudia dávali už dlhodobé signály medzi sebou. To sú tie dve dierky. Keď tu boli Turci, tak vraj sa oni zvolávali, keď niečo nalúpili, tak sa stretávali. Dávali si signály, aj opačná verzia existuje, že aj ľudia, keď vedeli, že sú tu Turci a robia tu zle, tak si dávali signály a potom sa ľudia poskrývali. Takže to je druhá verzia. A do Sucháňa veľmi ďaleko, do Horných Plachtinec asi tiež. Neviem, či by to bolo počuť niečo, ale nemám talent na hudbu. Že vraj tí, ktorí chodí na hudobnú výchovu, hlavne na dýchové nástroje, by to mali zvládnuť, mali by spustiť ten signál a ten signál vraj ďaleko, ďaleko počuť, ale necítim sa byť taký hudobný talent, aby som to skúšal. Som rád, že som tu. Cesta od Sucháňa je relatívne dobrá, také 2 km a potom ešte asi 2 km dole pešo a potom mali vyšľap k tejto skale. Je tu aj nejaká značka 1794. Vtedy už Turci tu neboli, takže to už asi s niečím iným súvisí. Ľudia to nevedia veľmi dešifrovať, čo to tam je, čo to tam zakódovali. Tá dolina vyzerá asi takto, čiže je tu veľa lesov, takých listnatých lesov. Celkom pekná dolinka, tichá, dá sa skryť pred slnkom. Na tých popisoch bolo, že 2 metre, 3 metre a meter. Tak neviem, tak vyberte si šírka, výška, hrúbka. No, tak toto tu vyzerá. Čo už som ešte zabudol, no tak ešte raz Sucháň, Horné Plachtince, signalizácia, komunikovať treba, to hovorím stále a ak to naozaj k tomu slúžilo, tak som ráda, že to ľuďom pomáhalo, ale trošku to zaostalo za mojimi očakávaniami, musím povedať, ale to nevadí, možno to bude ešte v iných mesiacoch veľa krajšie. Dobre, tak ešte raz tie dierky, ktoré tu sú k dispozícii, ale sú nejaké vlhké, tak ako pokúzaný náhodou, tak pozrieme sa na to okolité prostredie. No a keď sú to tu hory, no to je tá Krupinská pahorkatina alebo planina, potôčik, ktorý tečie už do Plachtiniec a to je celé, čiže je tu dubov, je tu veľa kameňov pomene, ale tento je tu naozaj taký význačný a známy. Tak a týmto aj končím ten môj záznam z trubiaceho kameňa. Čaká som väčšie dierky v každom prípade a väčšiu skalu. No to je všetko, ďakujem za pozornosť.